Mám kol, nehnívaj sa. Ja som už od začiatku tvrdil, nech sa na to vykašľú. Ja som prísam Bohu nevedel, že oni v tom pokračujú. Prisahám. Moji synovia neklamuť. Toto som si nezaslúžila. Vy čo tak vykrikujete? Počuť vás až na ulicu. Zlatko, kde mám auto? No, to by mňa zaujímalo. Bo ráno som ho dal Lukovi. Prečo? To tvrdil, že ho predá. On? Hej, že to je brnkačka. Takže si ho predal? No, ono, nie tak celkom. Ja som ho odparkoval k Julovi. Prepač. Počkaj, ty si ho chcel akože predať Julovi? Ale akože mne je to jedno, hlavne nech sa predá výhodne. Liduška. Čo? Niečo mi hovorí, že on nechcel tvoje auto predať Julovi. Že on chcel sa s tvojim autom pochváliť pred svojou milenkou. Julovou ženou. Prosím, ty a Gabi? Prosím ťa, len mi nehovor, že ste to robili v mojom aute. Nie, preboha, len toto nie. Prisahám na čest svojej matky. Ty svoju matku už dosť neber. Už stačilo, dosť si ju ponížiť. Dobre, dobre. Pôjdem k Julovi ja po to auto a donesem ho nazad, dobre? To nebude potrebné.